Jamulko si v piatok večer ani nemohol vychutnať oslavy striebra zo stovky na majstrovstvách Európy do 23 rokov a dnes ho čakalo semifinále behu na 200 metrov. 45 minút pred štartom mu poskytovala posledné rady trenérka Nadia Bendová. Na tribúne mamička Zuzana so slovenskou vlajkou pripravila scénu cieľového javiska. Presne o 16:45 padol výstrel, aby sa 8 mužov vydalo vpred. Jeden však o čosi skôr, ako povoľujú pravidlá. S rôzou sme sledovali, či sa nezopakuje smutný slovenský moment zo štartu Danky Ledeckej. Tento raz sa uponáhľal Fín Samuli Samuelson. Jeho reakčný čas bol 0:09:07. Jan Volko ostal v hre. Pri druhom štarte už bolo všetko v poriadku, pokračovať mohol aj Rumun Rezmivese, ktorý mal reakciu presne 0:100, ale napokon sa zranil. Naopak úplne najhoršiu reakciu zo všetkých semifinalistov mal práve slovenský expres Jan Volko 0:194. I preto je neuveriteľné, že ak pripočítame jeho záverečné vypustenie pred cieľom, tak utvoril nový národný rekord 20:54. Vo večernom finále o 20:48 sa tak môžeme dočkať možno ďalšieho zaujímavého rozuzlenia. Jan Volko mal v semifinále druhý najrýchlejší čas, pred ním už skončil len Jonathan Quarkos 20:39, čo je nový norský národný rekord do 23 rokov. Tak Janko, včera 20:80, teraz o 26 zlepšenie, čím to bolo, už taký superi ťa aj dotlačili k tomu? Tak samozrejme, už som musel naozaj bežať a jednakže že Nor bežal skvele a tak som sa za ním trošku vyviezol. Už potom nemalo zmysel sa za ním naháňať, tak som to trochu pustil a pošetril nejaké sily, hádam, to vyjde možno ešte lepšie vo finále. Áno, v tom závere to bolo evidentné, to vypustenie. Nemrzí ťa to teraz trošku možno, pretože národný rekord 20:54 mohol byť ešte lepší? Tak mohol, ale radšej ušetrím nejaké sily do finále a tu už nejde o príliš o trhanie rekordov alebo niečo takého, ide skoro o to umiestnenie a musím pošetriť čo najviac síl na to, aby sa mi vo finále bežalo dobre a zvládol som to. Čo robí takáto pohoda so sebavedomím pred finále, tvojim posledným behom? Tak, splnil som si svoje ciele a očakávania, takže už naozaj len ide o to splniť si svoje sny a bude to super. Sen na 200-ke je teda čo? Tak, myslím si, že teraz je to asi medaila a prípadne prekonať ešte ten osobný rekord, ale asi väčšia tuha je po tej medaile, ale naozaj sa budem sústrediť na to, aby som dobre bežal.